Keď ľudia žijúci pred nami boli naši predkovia, ako sa volajú ľudia, čo prídu po nás? Predtým to bolo ako, ľudí pochádzali ako z opice. Áno. To boli predkovia a po nás prídu? Mimozemšťania, alebo ako to nazýva. Do tucta ide 12 jednokorunáčok. Koľko ide do tucta eur? 10. Ako ste na to prišli? To len, tak som si typom, mladá pani. Skúste tak nejak odôvodniť. Mám asi šťastný deň dneska, mladá pani. Country road.